absolútny bestseller, klasika, Cosrx, krém so slimačím mucínom, 92% filtrát slimačieho mucínu. Opäť tu máme čistiace peny, toto je holika s citrónom, tá je v podstate na také osvieženie pre všetky typy pleti a doplňame aj od značky Frudia, táto je so zeleným hroznom a je vlastne na pory alebo na prečistenie porov. Od tejto Frudie máme viaceré čistiace peny, aj s granátovým jablčkom, aj s čučoriedkou, ktorá je naozaj brutálne hydratačná. Tieto malé obľúbené krémiky od značky Frudia, granátové jablko, hydratačné, hrozno na pory. Máme ešte citrusové, to je na rozžiarenie pleti a čučoriedkové, ktoré je skvelé na hydratáciu. Všetko z čučoriedko je výborné na hydratáciu pleti. Coxir, krém na tvár, Vitace, pokiaľ vás trápia pigmentové škvrny, taká mdlá pokožka alebo potrebuje jednoducho doplniť vitamíny, toto je presne na to. Opäť niečo na pery od značky Frudia a toto je esencia s hroznom. Doplňame aj tonery od značky Coxir, tento je so slimačím mucínom a kolagénom, máme aj peptidový a máme aj s vitamínom C, máme aj hydratačné, nájdete tam toho mnoho. Poďme si pozrieť aj nejaké novinky. Baniláko Clinic Zero asi poznáte, je to skvelá vec na odličovanie pleti, na čistenie, ale tento druh sme ešte nemali. Tento modrý je špeciálne na citlivú pleť a na upokojenie. Takže pokiaľ máte problém naozaj s citlivou pleťou a potrebujete pleť upokojiť, tak tento nový Zero vyskúšajte. Najväčšou novinkou, ktorú aktuálne máme, sami ste si to pýtali, chceli ste to, my sme to potrebovali najprv otestovať, aby sme nepredávali niečo, čo nepoznáme, vyskúšali sme spokojné a tradá, konečne máme na K-Magic aj šampóny. Momentálne sme zobrali 2 druhy šampónov, máme ich oskúšané. Jeden je hydratačný šampón pre suché a normálne vlasy a jeden je proti vypadávaniu vlasov. Takže pozrite si na K-Magic, máme tam všetko a konečne aj korejské šampóny. Doplňame očný krém, takisto so slimačím mucínom od značky Coxir a od rovnakej značky tu máme ešte aj séra so slimačím mucínom a aj s peptidmi. No a napokon nesmú chýbať vzorky. Vzorky pridávame ku každej objednávke. Takisto nájdete v každej objednávke aj masku na pleť, no aj malý token K-Magic do nákupných košíkov. Takže všetko na kmagic.sk a nezabudnite, už tento víkend sa vidíme v Bratislave na Urban Markete. Tešíme sa, krásny deň!